Ahojte kamaráti, dneska hneď takto, zvučenia video. Dobré ránko, alebo takéhoto krásneho spevu vtáčieho. Hačinko! Už ma čaká vpredu, tam vo svojej izbičke. Si v domčeku, áno? Po hodinu, 20 minút už pobehuje po vonku, lebo potreboval ísť na potrebu. Takže tak A už je tu. Čau, Činuška, ahoj. Cinka, ahoj. Prišla si? Ty chodíš každé ráno sa rozlúčiť. Tiež. Ahoj, chlapček. Čau, kde si bol? Nie si hladný? Si smutný? Nie si smutný. Musím do práce dneska. Dám ti aj mňamky. Oddychni si. To je čas pre teba, Hačinko. Včera si nepojedol. Tak tu máš raňajky. Nech sa ti páči. Finči. Dobrú chuť. Sám? Ideš sám? To vyzerá, že dneska chce. A pozri, toto? Toto je niečo iné. To je vynikajúce. V ruky. Dobrý, lentilky. Aj toto je chutné. Daj si. Papka, Finčika tu máš. Dobrú chuť. Hačinko, Finčik, čo si taký smutný? Čo si smutný? Bude snežiť, nemusíš byť smutný. Vezmem ťa aj vonku. Veľa s nami budeš chodiť vonku tiež. Budeme veľa chodiť vonku s Ondrejom. Áno? Tak? Dobrú chuť. Ty si riadny fešák aj maškrtník. Super. Tak sa mi to páči, Hačinko. Obli si lyžičku. Super. Všetko je tam vynikajúce, všetko, čo máš rád. Máš tam aj takú, skôr niečo na spôsob tarhone. Nepoznám názov tej cestoviny. Papardele poznám. Aj ty poznáš papardele. Hači. Ňom. Hači.
Očko. Veľké ufta. Tu. Tu je karmička. Hačinko. Ňamka. Ešte? Chceš? Nechceš? Už nie si hladný? Pešák. Veľa si toho nepojedol. Tam mačičky, áno? Cinka sa poteší. Možno ty ideš sám. Nechám ti to tu. Možno budem prekvapená, že popapáš, keď budeš chcieť, keď budeš hladný. Čo, láska naša? Môj, áno, môj. Chlapku? Ahojte kamaráti naši. Krásne dobré ránko vám želáme. Majte krásny a vydarený deň, nádherný deň. Čo, Hačiko? Ja viem, čo je s tebou. Oni to ešte nevedia. Som včera otvorila vráta do sadu, ano, do zahrady, kde máme tu na altánok. A ty si celé ráno bol v tom altánku a behal. A nie že ráno, ale ešte včera večer. Som sa čudovala, mal tam také taký neporiadok, takú burinu, čo tam mal také jak maličké ostne, čo sa tak na šaty prichytávajú. A som si nevedela vysvetliť, že odkiaľ, že to má. A tak som na to dneska ráno prišla, že kde? Myslela som si, že bol doma Marek, že ťa bral behať a možno, že aj bol. Či nebol? Ahojte kamaráti naši. Ďakujeme za krásne komenty, srdiečka, krásne emoji, podporné komentáre. Hacikovi som už povedala, teší sa z toho veľmi. Aj my vám prajeme krásne dobré ránko ešte raz. Ešte ráno dáme takú masáž. Ty môj pešák nádherný. Nasi. Celý si na pupi. Veď ty sa dneska dočkáš na sneži. Na sneži ti hovorím. Malo by. Lápky budú sa chladiť. Kožúček zase ešte využiješ. Tento rok je toľko vimy. Čiko, ty čo dneska? Ňamky máš pripravené? Zmena nejaká. Dlho som ťa nevidela takto. Že vonku. Tak, ulož si hlavku. Natiahni si celé teličko. Máš vo vnútri ňamky prichystané, láska moja.
ľahni. Ľahni pekne. Tak. Pochutná si ešte. Ty si myslel, že ti dneska nedám dentálnu tyčinku? Máš ešte jednu. Daj si, láska naša, daj. Toto máš aj radšej, že? Veľa toho máš rád. Mňamky od Mariky našej, od Stelky, odo mňa, od mamky. Aj od pani doktorky, tvojej veterinárky, áno. Už niet. Už niet. Tam nemáš nič schované. Musíš ísť dovnútra. Pozrieť do vody. Kikurky, dáte si? Dáte si? Popros. Haf, haf. No. Nie? Nemám dávať kurkám. Len ty si prosíš. Povedz, to je moja mňamka, kurky. Ruchuť. Joj. Nemám, Mariánka, užiť, to všetko je pre mňa. Ahoj, Hačinko. Ahoj, Hačik. Maj pekný deň. Chlapkáčik náš. Vo vnútri máš ešte mňamky, tak si daj. Čau, čau. A čo? Mám ti toto tak posunúť? Kde ti to dám? Nemám ti to kam dať. Ti to dám, hej? No choď, už aj dovnútra. Dovnútra. Choď, tam máš mňamky. Nechcem vidieť tvoj zadok. Našiel si? Vidíš. Také máš krty. Čau, čau. Utekám. Ľubím ťa veľmi. Teším sa na naše zvítanie. Lapkáčik, vidíme sa po práci. Ahojte. Asi dobré ránku. Neskutočne kúkajte si ešte na čiapku, aby som nezamrzla. Mám
mám síce kapusňu, ale veľká zima je vonku. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz za podporu a prajeme vám nádherný a vydarený deň. My máme dneska v práci podujatie prednášku v otcom Harvilkom na tému tu a teraz pre stredoškolákov. Taká kresťanská tematika a vzťahy. Takže budem aj dneska fotiť. No takto na mobil. Aj sa celkom teším, lebo keď máme takéto prednášky, tak si troška pripomeniem, aká som bola mladá, tie prvé myšlienky, že treba si to občas opakovať všetko. Áno, ja som taká poštebaná, nie haciko, ale včera na mňa sa rozhodla kniha, že na mňa spadne. Troška, áno, v vrchu zakladala som poéziu, tam bola od Ebena bastická zbierka. Malým nedopatrením sa mi takto včera podarilo, všetko v poriadku. Takže ak budem takáto na zo pár videách, pár dní, tak nebojte sa, nič vážne to nie je. Troška budem vyzerať tak drsňacky. Takže tak, pekný deň vám želám. Čaute. Utekám do práce, lebo dneska to trvá nejako dlho a nekonečno to je s tým háčikom. Takže majte sa.